Futbal je najpopulárnejším športom na svete a každý by mal mať právo futbal hrať, sledovať a užiť si ho bez strachu, že bude diskriminovaný. Aj takýto cieľ mal turnaj v Trnkove. Na túto myšlienku alebo na tento projekt ma upozornila kolegyňa v práci, ktorá už takéto futbalovo-priateľské podujatie organizuje 11. rokom. Tak aj my sme sa skúsili zapojiť do tejto iniciatívy Fare Network. Ľudia futbalu alebo futbaloví ľudia, by sa to dalo voľne preložiť. A napísali sme malý projekt, ktorý bol malou čiastkou podporený, ale tu nešlo ani tak o financie, ani nejde o financie, ale ide o to, aby sme spojili deti pre šport. A preto sme sa rozhodli zorganizovať tento malý futbalový turnaj pre 4 družstva v Trnkove, kde nám vyšli v ústretí v rámci zázemia a iných aktivít a za podpory sponzorov, partnerov sme toto podujatie zorganizovali. Hlavným spoluorganizátorom tohto turnaja je aj športové a zaujímavé združenie z Trnkova. Na tomto turnaji súťažili deti v kategórii U11, to znamená ročník narodenia 2009 a mladší. Dnes tohto turnaja sa zúčastnili mužstva Kračunoviec, Demiaty, Čirťa a Trnkov, vlastne my zastrešujeme celú okolicu, Trnkov, Lada, Okružná, Lipníky. Som rád, že vznikol tento turnaj, lebo tu ide o to, aby deti športovali a nesedeli doma za počítačmi. Túto myšlienku nám na mikrofón potvrdil aj bývalý slovenský futbalový reprezentant Stano Šesták, ktorý prišiel podporiť tento turnaj. Každý jeden pohyb detí vonku v dnešnej tej modernej dobe je naozaj pozitívny a takýmito turnajmi a takýmito akciami je dobre tých detí viesť k športu, k tomu futbalu, takže vravím, chodím so synom na viacej turnájov a som rád, že zase sa niečo také zorganizovalo aj teraz v podstate na jeseň a veľmi rád som prijal pozvanie. Fare je medzinárodnou organizáciou s viac ako 130 členskými skupinami a organizáciami vo viac ako 35 európskych krajinách. Aj takýmito turnajmi sa snaží podporovať deti, no zároveň bojuje proti všetkým formám diskriminácie, vrátane rasizmu, krajne pravicového nacionalizmu, sexizmu, transfóbii a homofóbii či diskriminácie ľudí so zdravotným postihnutím.